Volám sa Karin Orelová, vo Volvo Group Slovakia pracujem ako recepčná a na tejto pozícii pracujem už vyše 1 roka. Táto ponuka od Volvo Group ma zaujala hneď na prvý krát, a to preto, lebo Volvo Group vnímam ako veľmi silnú a stabilnú spoločnosť na trhu. Pracovisko je veľmi blízko k môjmu domu a treťou takou výhodou bol ten skrátený pracovný čas. Myslím si, že pracovné príležitosti sú pre mužov a ženy vo Volvo Group Slovakia rovnaké. Je to len na nás, ako sa vypracujeme bez rozdielu pohlavia a veľa záleží na tom, či sme šikovní. Do tejto práce chodím veľmi rada, pretože je tu fantastický kolektív a aj vedenie je veľmi ústretové, príjemné a férové a preto by som nemala problém žiaden odporučiť, či už mojej kamarátke, známe alebo rodinným príslušníkom pracovať v tejto úžasnej spoločnosti. Počas tohto roka mi bolo ponúknuté jazykové vzdelávanie, ktoré už intenzívne využívam. A keďže Volvo Group ponúka možnosť kariérneho rastu, tak za pár rokov budem veľmi rada, ak aj naďalej budem súčasťou tejto spoločnosti.